Ahojte! V dnešnom videu budeme hrať Emoji game. Hru so smajlíkmi. Od, ako sa to volá? Umbrella Academy. Yes. Takže každý deň máme niekoľko, okolo 15 smajlíkov. Máme niekoľko emojis a musíme to zahrať, že sa používali slova. A každý má na to jednu minútu. A ten hra, kto komu najviac uhádne. A každý má na to jednu minútu, čo najviac ich zahrať. A na to ide prvá. Ja idem prvá. Nie. No vlastne. Ale nemôžu rozprávať. Ja to ukážem. Jaj. Prvá ešte raz. Počkaj. No je to kurá, no dobre. Prvý počkaj. Helma, astronaut, kráľ,
Tohle, koruna. Lopta. Pěc. Peněze. 3, 2, 1. X. Tato. Zeduch. Jablka. Pumpkin. Co je pumpkin? Tekvice. Aniel. Lopta. Kruh. Tunko. Pěkná další. Čes. Sklo. Užďouka. Už vypšal čas. 3, 2, 1. Vlak. Marička. Zlomená. Bomba. Banán. Myslíte, že nejlepší hral. Dúfam, že sa vám to páčilo, aby sme sa bavili. No, takže... Like, koment, všetko. Ak sa vám to páčilo, hej. Ahojte. Ahojte. Ahoj.